Takže čau, moje meno je Atres a dneska si zahráme Roblox prírodné katastrofy. Teraz sa musíme rýchlo skovať, lebo už hra začala, bol som moc pomalý. Vrcávame sa do týchto veží. Tak, ešte po rebríku. Fíha. Si môžem sadnúť. O nie, je zemetrasenie. A kurňa. O nie, tu sa niekto rozpadol. Dobre, bežím preč. O nie. O nie. A kurňa. Dobre. Nemôžem vylezť. Moja všetko padá. Nie. Super, zomrel som. Dobre, teraz sa už budem snažiť vyhrať. OK, takže tu bude takýto domček. Nie! Dobre. Tak som spadol dole. Výborne. Počkaj. Nie. Neuž to za mňa srandu. To si robíš srandu. Ja som spadnul, to není to sklo. A teraz nehrám jednu hru. Výborne. No, takže ideme na tretiu hru. Dobre, po dlhej dobe tu máme ďalšiu hru. A to tu bude väzenie. Takže ideme sa hneď schovať. A o tom faili už rozprávať nebudeme. Dobre, takže tu sa takto môžeme pozrieť. Nepôjdem úplne hore, lebo neviem, čo tu bude. Dobre, neslečná. Pomôžem vám. Haló, nie? Dobre. No, dobre. Aha, tsunami. Dobre, tak hore teda ideme. Tam sú väzni. Ten, kto im dá like a odber, sa ku ním pridá. No, každý máme vlnu. Aha. Dobre. Kamín. Dobre, prvú vlnu sme prežili. A koľko je ešte tak bude? Bude už ďalšia? Zatiaľ nevidím. To bolo dosť easy. Easy. To je všetko? Wow, to bolo všetko. To bolo celkom easy. Ideme na ďalšiu hru. Toto môže byť fakt dobré. Takže to preskočíme. Nepôjdeme podľa toho. A rýchlo naskočíme do toho zeleného, lebo to je najpeknejší. Poď, rýchlo, nie. Dobre, zadal som si. Dobrý deň, pane. Robot. Máte mlieko v nohe. Pekný výhľad. Nie, meteóry nie. Pane robotku. Pane robote. Pani robot. My to prežijeme určite. Musíme to prežiť. Nie! Pani robot, nie. Dobre. V poriadku. Pani robot. Rýchlo ideme preč. Kurňa. Schovám. Dobre, nastúpim do tohto zeleno-modré. Tak nič. Nastúpim do tohto modrého, rýchlo. Takto by to asi fungovať nemalo. Nie! No, tak to dobre nedopadlo. Niekto beží tam niekto. Beží. Ešte žijú ľudia. Tam niekto leze. 5 prežili. Dobre. Poďme na ďalšiu. Zase tieto dve veže. OK, ideme. Minule sme skapali, takže teraz už neskapem. A tu je podkrovie. Tu sú počítače. Môžem si tu zahrať Minecraft. Alebo Roblox. Dobre, takže potopa. Oni tam tancujú. Už potopa. Nie. Nedopadol. Čo sa to stalo? Prečo som sa rozletel na drobné kúsky? Čo to je? Ja
Ja to nechápem. To je sprostosť. Tam by som neskákal. Ok, šťastný dom. Teraz vyhrám, hej. A, to je šmikalka. Šmiklavka. Opa. No, tak moc to nešmíka. Škoda. Dobre, preschodím cez okno. Tak. A skúsim ísť čo najviac hore. Zaznamenám to. Neskáž tu do mňa, ty žena jedna. Búrka. Dobre, takže ja sa spôjam takto pekne. Teda tí, čo sú vonku. Papa. Dobre, takže vedľa si práve to hneď zabijem. Vyhral som. A najlepší iba... Dobre ľudia, toto bude zo tohoto videa všetko. Ak chcete ďalšie videá, ak chcete pokračovanie, hoďte tam like, odber.